se los mueven los Windows Seeds de Arctic Mojo, no veo vida la ru Hunted the Demon's Forge. Táto hra, na tú som sa zablúdil náhodne na Steam a povedal som si, vyzerá to celkom popiči, tak som si to kúpil, chvíľu hral a tá hra je fakt popiči. Nemá to češtinu, čo ma ani tak moc neštve. A hej, tá hra je super, lenže musím sa pamätať jej názov, lebo možno si nebudem pamätať ani to Hunted, lebo nie je to výrazné ako napríklad GTAčko, Wolfenstein, Doom a iné veci. Áno, táto hra je od Bethesdy. Čiže Hunted the Demon's Forge, OK. Čiže Adventure. Hej, táto hra sa dá hrať aj v kope. V kope, neviem. Singlač. Chapter 1. Proste, hej, tu sa nedá zmeniť obtiažnosť počas hrania. Čo si skrátka zvolíte, to budete mať, a pokiaľ vás to bude srať, tak si to zahráte od začiatku, alebo stiahnite save, kde to bude s jednoduchšou obtiažnosťou. Čiže užite si cinematic. Dreary morning, dreary town. What could possibly be worth doing in such a nowhere little hamlet is beyond me. Seems like Seraphine is offering us something for nothing. But at least it's something to do. So this is the town of Dyford. Looks to have seen better days. Something's not right. There should be people out and about at this hour. Perhaps they're late risers. Perhaps. Let's find the Lord Mayor and be cautious. What's this here? A toto nie je Far Cry typ Blood Dragon, kde typka zabijete, vyberete mu srdce a napíše vám to, že nehoda. Inak hej, keď stlačíte si trvalo, tak si vymeníte medzi mečom a lukom. Ako neviem, čo má tento typek ako sekundárnu zbraň. Super action. Kto? Štrnásť rokov hráme hry a moje reflexy sú na takej istej báze. Zatiaľ mi to ide. Ja to je super, že s lukom strieľam lepšie a má to pohľad ako ten God of War, čo bol medzi severnými bohmi. Alebo aj zaklínač? Ako je zaklinač, čo by som mohol tiež zahrať po dlhej dobe. Come on, it's time to move on. OK, kadeľ sa chcem dostať za Nie. Počkaj, nemám trafiť niečo lukom. A zostriliť to ako Farah z Perského princa.
Vlastne hej, to bol v Sense of Time aj... v dvoch trónoch. Lebo logicky bola tam Farah. Nestihol som ho. Počas ho mu dal headshot. Ja som ani nevedel, že ja som... Au. Že ja som taký zdatný. OK, ešte niekto má problém. Ako je vždycky, keď som moc egoistický, namyslený, tak padnem na papulu. Ježiš, kto tu reve? Ollie's Walker. You're not that tough, but there's so many of them. Ja som zistil, že som fakt skurvený no-lifer. Ako to, že som iba ani nie 5 minút vonku a začne sa celý potiť, tak to je kvôli štítnej žľaze. Ale to, že som chvíľu vonku a hneď sa unavím. No, tak to je pravdepodobne tým, že moja kondička je úplne na hovno. Myslíš? Too late. Ja to je GLaDOS, či jak sa volá. Niečo na G, aby sme... Elis? Alebo tak nejak. OK. Kto ti zobral decko? It certainly is a long way down. Ah, yes. Your fear of heights. What is the technical term for that again? Dying. Nah. A shattered pelvis. That works. Let's head for the town square. Maybe someone can tell us what's been happening. Ja to nie sú goblini, to sú nejakí vorgarovia. Lebo goblini majú asi copyright, alebo ja neviem čo. Ja keď celkom pochybujem, keďže anime Goblin Slayer a je to populárne iba kvôli tomu, že na začiatku znásilnili anime posto... Výborné. Ja aj Kadik! Moment, moment. A to sú iba lampióny. Počkať, lampáčo. Jo! A čo? Nečakal som, že to kura trafím. Ja, dobre, budeme strieľať radšej po nepriateľoch ako po kuratách. Počkaj, povedal som po nepriateľovi a nie po kuratách. Lebo ja niekedy niečo... Piča. Niekedy niečo poviem a potom sa zamýšľal nad tým. Povedal som to, alebo som to nepovedal? Jak je úplne jedno, že... Či sa budem kryť a zrazu obrazovka sa dá naspäť a poviete si... Jej, som vyhýlovaný alebo vyhýlovaná. A ten ukazateľ, ktorý... Ale ukazateľ, ktorého máte hore... a ukazuje mi životy, tak má proti návrh. Ja oni môžu zabiť aj jeho! Jasno, že hej. Skáp,
Schap, schap. Kadyk, mám pre teba bojovú úlohu. A tým bojovú myslím bojovú. Môžeš ich prosím ťa zabiť. Dobre, do nich strieľam lukom a jak si to majú v piči. Inak hej, nie je to poznáť na môjom hlase, ale som strašne unavený. Proste ako náhle dotočím, tak som úplne mŕtvý. Áno, skurvená jesenná únava. Potom príde zimná únava a potom budem úplne nahratý. Jak nesmiem byť zajtra unavený, lebo zajtra vychádza Mafia Definitive Edition. Hú, som opäť zadýchaný. Áno, mohol som zobrať luk zo zeme, lenže... bol mi jaksi na nič. Á, tak tu si ty skurvy syn. A keby ho ešte trafila, tak by som bol šťastný. Ja neviem, ako fungujú tie schopnosti. Lebo v ľavom dolnom rohu môžete vidieť, že... 1, 2, 3, a neviem, čo to značí. Ja takže kto sa prežehnáva, alebo čo robia za sračku? To tak tebe robí. Počkaj, ten šíp? OK, chcem si vylepšiť luk alebo mágiu? Jaj! Ja som dal síce nová hra, ale tie schopnosti mi mali nabehnúť. Nie. Nie. Počkaj, nie je to typu, že keď prehodím shift, tak si zvolím schopnosť. Mám pocit, že v konečnom dôsledku mi je to na nič. OK. Ja, to je pre kadyka. Ako neviem, prečo má tú istú schopnosť. Ale v dnešnej... Dobre, absolútna visible confusion. Aha! Ja mám ešte schopnosti pri schopnostiach. Ja... Je tu Kadyk a Elara, ja neviem. Mám jeden šíp. Ako hodilo by sa mi, keby ich bolo viac. Prečo? Jaj, Kadyk ma kušu. Ja som len nevedel... Keď som to hral včera, tak... sa mi nedalo vymeniť. What the hell you want?
Joseph's ready! Run! Run! Povedal by som, že je to ako na jednom mieste, ale dajme tomu, že chce dosiahnuť aspoň 1000 subov. No, dosiahnuť, aby som mal 1000 subov. Počkaj, či som dal silný úder? To by som nepovedal, ale... Počkať. Ten štít mi je iba, aby mi aby mi menej míňali, alebo to môžem vytlačiť ako napríklad v Dark Souls. Ako pomaly prebije, ale dáva celkom šupy. Ty rozprávaš rýchlejšie ako Eminem. On sa musí uhnúť, že? Run. Dobrá. Normálne ja budem hrať za Kadika, lebo ona mi to tu bude všetko farmiť a urobím väčší progres. Ako tí analytipkovia sú celkom majú celkom výbušnú povahu. Čas na smiech. Prečo tu budú vlastne kokoti? On je nejaký vtipný. Kadik, ty si jedol vtipnú kašu, že? Ja môžem ten vtip vybrať, piča. Vtip vybrať, pravým tlačítkom myši. Ja som ho zmrazil. Nie, bolo to ono. Ha, čuráci. What in damnation is that dog going on about? Ber šipy. Lebo šipov nie je nikdy dosť v tejto hre, hlavne s mojim aimom. Dobre, tak plán B. Mám pocit, že plán B asi úplne v píši. Hej, tým typkom to proste dáva instakill. Nie úplne všetkým. Ale dáva im to celkom sodu. Dobre, kam chcem ísť za predpokladu, že ma nezabijú?
Jasne, že já těba Elhara. Já nevím, jak to hrám druhýkrát, tak úplně progres jako hovado. Kurva. Nie. Opováž se. Dám. Elara, že máš ještě healing? Že je toto hra, která má úplně super hitboxy? No a jsem v piči. Už ma nevyhýbuje, jsem v piči. Out of vials. Ty mne hovoríš, Harry, robíš si to mňa prdel? Začítam, Harry. Choď do centra Diffidu a nájdi Lorda starostu. Tak Lord. Jeden. Já jsem si mal nechat Elaru. Já absolutně jako používám ty ability. Ok, už tam je jeden, že? Já vím, že to bylo platné jako stíračné na ponorky, ale... nasrať. Jinak si musím nájsť... manuál na ovládání, lebo keď dáte... menu, nastavenia, controls a to vám jaksi neporadí. Na čo mám vybrať si, keď... to nehrám na ovládači. Jej, edit keys. Use, sprint, aim block... Light. Použij magiu. To je věc, která... Pak to jsem se dozvěděl celkom skoro. Počkej, jsem dostal heal. Sam od sebe. Já jsem skurvený gentleman. Čo robí táto sranda? Neviem, čo som spravil, ale... mám pocit, že mi to dalo... zabíjanie ako v presko... nedalo. Ok, musím jít na nich po jednom. Je to všetko, že? Jak tyto mince sa mi zdá, že zbierate na schopnosti alebo vylepšovanie niečoho? Dobre, škoda šípu. Kde sú tie takmer neviditeľné dvere?
Jest tu prostě dvere, které nevidíte ani za hovno. Někde tuto prys... Prostě tajný vchod a určitě bych ho našel jen tak. Okay, that blasted dog is really getting on my nerves. To je pohodě. My jsme se skurvené letlo. My raz jedno leto jsme mali vo vchode psa. A ten jebnutý pes štěkal, normálně on štěkal každou sekundu, já jsem to počítal. Lebo jeho majitelka chodí stále do skurvenej krčmy. A nechápem, jako někdo taky může mať kurva psa. Já jsem v Harry Potterovi. Normálně já hrám Harryho Pottera, ale jako RPGčko, počkat, co tu máme? Jako palcat je cool, ale... Tak cool zase nie. I don't think anyone's been down this way in a very long time. That means nothing human. Not by choice, anyway. Ty kokot. Jaký ambush? Try that with a bow. I don't like how it's looking at me. If you wish to pass as planned, think your thoughts and make your stand. Light a fire in shadows deep, and then this course you both may keep. It seems to be a bit cryptic. Yeah, what do you expect from a talking rock? Try setting that on fire. Já mám nájsť oheň pre Elor. Elor, ty kokot, sa to tak napíšu, vyslovuje to jej meno. Elro. Elor, kokot. Proste budeš Elra. Počkej, môžem to zapriť nejakou schopnosťou? Nope. Ako môžeme sa vrátiť úplne naspäť, aby to mohla Elra zapaliť, že? Budíš oheň. Ako ja by som sa... Najviac posral, keby je to zhaslo. Normálne mám flashbacky na Asterixa, Obelixa i... Asterixa, Obelixa i Zizel. OK. Elra, mám pre teba bojovú úlohu. O čože... Nezapališ to oko. Toto oko zapal, prosím ťa. Ja sa z nej posledujem. Light that with a flaming arrow. Consider it done. Nice! Sme zohratý tým. A zohratejší by bolo, keby som vedel, kam idem. Ancient One. No a prostě něco ztratené. Jako doufám, že... If this goes any deeper, we may find ourselves on Hell's doorstep. Are you kidding? We crossed that threshold quite a while back. Já vidím absolutné hovno.
Ja musím ísť vlastne so mnou, lebo ona má zapálený šíp, neviem akým spôsobom, keďže ten šíp vystrelil do toho oka toho kamenného typka, ale... Tak OK, prečo nie? Ja by som mal ešte jeden kryštál naviac, lenže ma akurát zabíjali tí čuráci a zabudol som ho zobrať. Ako možno je to pasa, ale dostávam kryštály zadarmo. A nič s tým neurobí. Počkaj, nemôžem si tiež zapáliť, ne? Vlastne ja nemám o čo. OK, som stratený. Prípad v hre a... Neviem kde. Kurva. Ja si dám iba schopnosť a hneď mi dá instakilo. Ja sa cítim ako v Assassin's Creed Brotherhood, čo môžete dať to kombičko, že zabijete jedného a odrazíte sa. Pokiaľ idem po schodoch, tak idem späť. Ale idem späť. Počkať, ona povedala niečo... Typu, dúfam, že to bol žalúdok. Titulky. Prečo? Titulky. What was that? Počkať, že by som mal ísť vážne tady na to. Ako chcem vedieť, či to mám uložené a či idem dobrým smerom. Ako ja viem, že to nutne nepotrebujem, ale bolo by super, keby som mal mapu. To je skript. Ježiš, či to bol skript, alebo... Mám energiu. Toto je nejaká odolná svinia. Dojeb ho. Dobre, tak vlastne, dojebe. Elra, mohla by si mi tak trošku pomôcť? Díky. Toto je nejaká Dark Souls pičovina. Dá sa vôbec zabiť? Berem to ako áno. Nie je tu niečo, čo by blikalo a... Jej, zabil som silného mamrda a dostal som z neho absolútne nič. Potrebujem save.
save nie zasrać ich kostlucą. Dá se toto otvoriť? No. Dračie slzy. Veľmi silný artefakt. Bastard Sword? Prečo nie? Ale tuto už je koniec. Čiže... Tuto už by som to pre dnešnú epizódu na hru Hunted the Demon's Forge ukončil. Prečo to vydala zvuk ako pes z metinu? Okay, I feel bad about whatever just happened to that dog, but at the same time, thank the gods above. Watch your feet, Kadek. Ako potrebujem takú pičovinu, ktorá mi zasvieti, aby som vedel, že mám safe. Incoming fire. No tak mi asi nezablikla. Čiže, tuto by som to prednes tú epizódu na hru Hunted the, For, the Demon's Forge ukončil. Budúca epizóda vyjde, až keď dohrám z nejakú z roztočených sérií, ako je GTAčko, Painkiller a tak. Čiže, Ninja City 56 sa vám vylúči a rúcie.